Ďakujem pekne, dámy a páni, že ste prišli v tak netradičnú hodinu na tlačovú konferenciu. Ale my sa domnievame, že situácia je tak vážna, že som musel zvolať dnes vedenie strany, kde som informoval mojich kolegov o najnovších informáciách, o ktorých budem dnes hovoriť. A predovšetkým sme hovorili o opatreniach, ktoré bude treba urobiť v najbližších dňoch. A ak ste mali možnosť vidieť názov našej dnešnej tlačovej konferencie, tak nežartujeme. My si myslíme, že je potrebné urobiť významné opatrenia preventívne, aby ľudí, ako je Čolinský, Kalavský alebo Zurian, nepostihol rovnaký osud, ako postihol generála Lučanského. O čo teda ide? Na úvod musím ešte raz priblížiť, že tu bola veľmi jasná predvolebná agenda vládnej koalície súčasnej. Táto agenda sa potom pretavila do konkrétnych krokov v roku 2020 a 2021. Pozatvárať nominantov a predstaviteľov opozície súčasnej. Predovšetkým sa sústreďovali na nominantov a predstaviteľov strany Smer a sociálna demokracia. Máme preto právo hovoriť, že tu existoval a existuje akýsi systém likvidácie opozície, pretože toto považovali a považujú za jedinú agendu, ktorá ako tak zabera na voličov. Všetko ostatné rozpadnuté, nefunkčné. A naďalej sa domnievajú, že zatváraním bez dôvodov nevinných ľudí môžu získavať akú takú podporu verejnej mienky, ktorá sa každým dňom zmenšuje. Zaujímavé je, že na tento systém likvidácie opozície sa dobre pripravovali, a teraz mi dovolte, aby som uviedol prvú informáciu, ktorá ešte nebola zverejnená, pretože vymysleli si systém udavačov, kajúcnikov, ktorý im začal perfektne fungovať. Našli si ľudí, ktorí boli podozriví zo závažnej trestnej činnosti a povedali im, že ak budú udávať iných, budú si vymýšľať, tak za svoje skutky nebudú niesť žiadnu zodpovednosť. Ktoré tri mená sa najčastejšie objavujú, pokiaľ ide o udávanie? A ktoré tri mená dostali najviac nominantov a predstaviteľov opozície do väzby? No predovšetkým sú tu udávači Mako, Slobodník a Beňa. Mako, ktorý predtým pôsobil na finančnej správe, Slobodník, polícia, Beňa, Slovenská informačná služba. Keby o tom nezačali hovoriť niektorí ľudia, tak sa nedozvieme, že Matovič mal čulé kontakty s Makom. Tak sa nedozvieme ani to, že Matovič slúbil Slovenskej informačnej službe 20 miliónov do rozpočtu, pokiaľ Slovenská informačná služba zabezpečí prechod tohto človeka Maka z finančnej správy do Slovenskej informačnej služby. No a teraz informácia, ktorú nemáte a ktorú prvýkrát zverejňujem. Matovič vypovedal v januári tohto roku v pozícii predsedu vlády a priznal, že sa opakovane stretával so Slobodníkom. Čiže my dnes môžeme povedať, že systém udavačov, na základe ktorého posielali nevinných ľudí do väzby a tam ich aj držia ako nevinných, mimo iného bol personálne napojený na predsedu vlády Matoviča, dnes predsedu Olano a ministra financií. K tomuto všetkému ešte pochopiteľne prišiel veľmi pozorný výber špeciálneho prokurátora, pretože ním sa stal osobný priateľ Matoviča, pán Lipšic, napriek všetkým tým chybám, ktoré sú s ním spojené. Vieme, že ministrom vnútra je Noxlet Matoviča a samozrejme médiá
veľmi rady toto všetko podporovali, pretože to bolo atraktívne, ako sa ráno o 5. ľudia vyberali z posteli a posielali do väzenia. Takže systém likvidácie opozície fungoval. Ale on fungoval preto, dámy a páni, nie že mali udavačov, ktorí mali dobré informácie. Nie len preto, že sa udavači stretávali s Matovičom a pravdepodobne koordinovali svoj postup, pretože k Matovičovi chodil aj predseda Senátu Najvyššieho súdu, pán Kliment a ďalší. Ale fungoval najmä preto, že NAKA, teda inštitúcia v rámci ministerstva vnútra, cez operatívcov polície a cez ďalšie osoby, tzv. Nájomných svedkov, pripravovala udavačov, čo majú presne hovoriť v tých svojich výpovediach. My sme tomu nevenovali veľkú pozornosť, lebo sme nevedeli pred niekoľkými mesiacmi, že v čom spočíva tá vojna policajtov, o ktorej sme začali hovoriť, keď bol vzatý do väzby pán Čolinský. Nás ale obhajcovia upozorňovali v poslednom čase, že je úplne bežné, že keď udavač vypovedal a boli tam prítomní viacerí obhajcovia, alebo zväčša vypovedal voči viacerým obvineným, tak napríklad v prípade Slobodníka bolo úplne typické, že pán Slobodník mal nejaký text na stoličke medzi nohami a ten čítal. A ten text to bol literárne dielo. On plynule hovoril dátumy, čísla, konaní, všetko, lebo to mal napísané a bolo to tam pripravené. A potom, keď dostal nejakú spontánnu otázku tak a spontánne odpovedal, tak odpovedal úplne niečo iné mimo reality, vôbec nevedel zosúľadiť s tým, čo mal napísané na tom papieri. Veľmi často sa hovorí predovšetkým o vyšetrovateľovi Naky Čurilovi, ktorý takto mal cez operatívcov a cez nastrčené osoby postupovať informácie udavačom, že čo tí udavači majú presne a na koho hovoriť. Tu sa spomína veľmi často jedna osoba, ktorá je veľmi blízko udavačovi Slobodníkovi a to je človek s priezviskom Tiger a práve tu ja spomínam teraz vyšetrovateľa Čurilu, ktorý priamo cez takéhoto človeka posúval informácie udavačom, čo majú presne povedať 1, 2, 3, 4, 5, aby naplnili účel, ktorý naplniť majú. Ako to nazvať? Čo to je, keď sa pripravia udavači, ktorí klamú? Klamú tak, že ich na to inštruujú vyšetrovatelia NAKY. To je zločinecký režim. To, keby sa dali dohromady predstaviteľa gestapa a eštebe, tak to nevymyslia. A to hovoríme s plnou vážnosťou. A prosím, nepodceňujte toto, čo teraz hovoríme. Znovu to zopakujem. Udavači si vymýšľali, preto aby nešli do väzenia, lebo sú podozriví zo závažných trestných činov. A vymýšľali si zväčša to, čo im poslala NAKA, cez nastrčené osoby, aby povedali. A potom to čítali, mali to niekde medzi nohami, prisadnutý papier a tam čítali vyšetrovateľom nejaké texty, ktoré boli pripravené. Samozrejme, že potom sa dalo konštatovať, že ten systém bol úžasne úspešný. Dušan Kovačík, Tibor Gašpar, ďalší a ďalší ľudia, ktorí pracovali ako prokurátori, policajti v ére vlády Smeru, dnes sedia ako nevinné osoby vo výkone väzby. My sme na to upozorňovali, že to nejako nesedí, lebo sme videli kvalitu obvinení, videli sme dôkazy a dôvody, ktoré nesedeli. A preto sme hovorili, že máme právo o ľuďoch, ktorí sedia vo väzbe, hovoriť ako o ľuďoch, ktorí sú obeťami politických procesov, obeťami politických čistiek. Jednoducho, že sú obeťou alebo obeťami hrubého zneužitia trestného práva na politickej ciele, pretože hlavný politický cieľ vládnej koalície tejto je likvidácia opozície. To je jediné, čo môžu ponúknuť tej verejnosti. A informácie, ktoré som teraz uviedol o priamom prepojení osobno Matoviča na udavačov typu Maka a Slobodníka, to len teraz potvrdzujú. Ako sa táto informácia dostala von? Teda, že NAKA cez vyšetrovateľov a cez operatívu pripravuje udavačov na to, čo majú hovoriť, čo si majú vymýšľať, aby predstavitelia súčasnej opozície a nominanti sa dostali do väzby. Prvý začal o tom hovoriť bývalý riaditeľ SIS, pán Čolinský. Ak si pamätáte, bol som niekoľkokrát vo verejných diskusiách a povedal som, že je vojna policajtov, že si vybavujú účty. Nemali sme informácie, o čo presne ide. A mali sme pravdu, že ide o vojnu policajtov, pretože
Prvého potrebovali na objednávku umlčať Čolinského, pretože pod jeho vedením Slovenská informačná služba začala hovoriť o tom, čo sa deje v tomto prostredí, ako sa pripravujú tie výpovede. Plus v prípade Čolinského treba povedať, že on aj podal trestné oznámenie a čo je neuveriteľné, doteraz nebol zbavený mlčanlivosti. Nie je to všetko jedna veľká náhoda? Druhý, ktorý začal o tom veľmi vážne hovoriť už dávnejšie, túto informáciu sme tiež mali, len sme nevedeli o osobách a obsadení, je pán Kalavský, to je šéf operatívy na NAKE, ktorý presne popisoval tie režimy a systémy, ktoré tu prebiehali. A samozrejme, veľa začal hovoriť ostatný šéf NAKY, pán Zurian, ktorý okrem iného hovoril o prepojení Matoviča a Maka, že teda Matovič mal ponúkať Siske 20 miliónov za prestup Maka z finančnej správy do Slovenskej informačnej služby. Ja budem hovoriť teraz absolútne bez akejkoľvek zábrany o týchto troch ľuďoch, lebo oni sú smer negatív. Títo ľudia nemajú so smerom nič spoločné. A ja ani jedného z týchto troch ľudí nepoznám. Dokonca si dovolím povedať, že som sa s nimi v živote ani raz nestretol. Nemal som dôvod. Nás zaujalo to, že vo všetkých týchto troch prípadoch bola veľmi vysoká policajná hrubosť. Čolinský, vyvalené dvere. Zurian, teda hoci nebol doma, to bol nevydarený zásah, tak takisto vyvalené dvere ráno opiatej baranidlom, takisto zadržanie Kalavského bolo sprevádzané vysokou mierou, vysokou intenzitou policajnej hrubosti. A pritom tá hrubosť policajná nezodpovedá obvineniam, ktorým čelia títo traja ľudia. Veď Kalavský a Zurian čelia nejakému úniku informácií, nepodstatné veci. Tu je nejaká smiešná vec, uplatkárska, prosím vás, už by som len teda chcel vidieť šéfa Sisky, ktorý by sa nechal kvôli 20 000 eurám načapať a nechať sa zatvoriť. Preto prvý, ktorý musel ísť do väzby, podľa nás, bol Čolinský, lebo otvoril tému prípravy udavačov na výsluchy a na to, aby dobre vypovedali neprospech nominantov a predstaviteľov opozície. No, ale po Čolinskom Kalavský rozprával, Zurian rozprával a systém sa im začal totálne búrať. Čo urobili? Stretli sa. 17. mája sa stretli v tajnej miestnosti v budove Slovenskej informačnej služby a stretli sa tam vo vynikajúcej zostave. Prezidentka Čaputová, predseda parlamentu Kolár, predseda vlády Heger, minister vnútra, ministerka spravodlivosti, generálny prokurátor, špeciálny prokurátor, myslím, že aj policajný prezident, a ešte tam bol aj šéf inšpekcie, pokiaľ si pamätám, z ministerstva vnútra. A tvrdia nám, že to bolo normálne stretnutie. No už keď idete pod zem 5 metrov, ste schovaní v miestnosti, ktorá sa nedá odpočúvať, potom tvrdíte, že to stretnutie je dôverné a že nemôžete z toho stretnutia nič povedať. Tak sa na tom stretnutí asi o niečom bavili. A sám sa priznal Heger v tej svojej jeho prostoduchosti, keď povedal, že oni sa tam zaoberali iba podrobnosťami spravodajských informácií. Tak o akej spolupráci sa bavili, keď sa zaoberali podrobnosťami spravodajských informácií? Keby na Slovensku fungoval impeachment, tak Čaputová nemôže byť prezidentka. Oklamala celý národ, keď povedala, že to v podstate bolo o ničom, že mala spolupráca. To odkedy riaditeľ SIS pozýva prezidentku na stretnutie? Nie je to naopak, že prezidentka si pozýva riaditeľa SIS? Kto komu zodpovedá? Prečo ak sa chceli iba stretnúť? Najvyšší predstaviteľ tu bol prezident sa nestretli v prezidentskom paláci. Prečo ak to zvolával Heger, ako tvrdí, že to zvolával, to nebolo na pôde úradu vlády? Alebo teda na nejakej inej pozícii, ale nie v budove Slovenskej informačnej služby. Všetci klamú o tomto stretnutí. Všetci. Môžeme vám povedať, že stretnutie bolo presne o tomto. Boli poskytnuté dôkazy o ovplyvňovaní udavačov. Boli to nielen dôkazy typu svedeckých výpovedí, ale boli tam aj listinné dôkazy, boli tam ďalšie dôkazy predložené. A čo nás najviac teda zaujalo je, že viete, kto sa najviac bil za tých udavačov? Lipšic. Na tomto stretnutí. Tak ako máte v bordeli matku, tak Lipšic je matkou všetkých udavačov na Slovensku. Lebo on ich predtým si tak choval. Všetkých zastupoval, pri všetkých bol. Bojoval za nich ako lev. Lebo si uvedomil Lipšic, čo sa pre Boha deje
a za čo ako špeciálny prokurátor bude niesť nielen obyčajnú, už je trestoprávnu zodpovednosť v čase, keď sa to poriadne vyšetrí. My však kladieme inú otázku. Ak toto bolo v pondelok a vedeli, že to naštartoval Pčolinský a pokračuje v tom Kalavský a Zurian, prečo v piatok došlo k zásahu voči Kalavskému a voči Zurianovi? Nebola to objednávka z tohto stretnutia? Že musíme to celé zastaviť. Tak ich umlčíme na objednávku. Aj Pčolinského, toho už máme pod kontrolou, ten už sedí vo výkone väzby. Kalavského zadržali. Zurian teda podľa všetkého mal informácie a nebol doma v čase zásahu polície, čo teda je veľká hanba pre políciu. Už som to komentoval, že polícia mala odtade odísť so sklopenými hlavami a nie sa ešte tváriť, že robí nejakú vážnu domovú prehliadku. Chcem vyzvať pána Zuriana, neviem, kde je, aby sa nevracal na Slovensku. Ak je mimo územia Slovenska, nemal by sa vrátiť, lebo ho zatvorí. A bude čušať vo väzbe spolu s Čolinským, Kalavským aj ešte s ďalšími. Hoci pripomínam ešte raz, tu nie sú žiadne dôvody na väzbu, to je totálny vymysel celé. Len im jednoducho zavadzajú títo traja ľudia, zavadzajú pri tom, čo sa dialo ohľadne ovplyvňovania jednotlivých udavačov. Musíme, dámy a páni, teraz konštatovať predtým, ako poviem opatrenia, ktoré treba prijať okamžite, že to je nevídané zneužívanie štátnej moci. Hľadáme na to nejaký vhodný výraz, to sa ani jednoducho povedať, to nie je mafia. Toto je o 4 stupne vyššie ako nejaká mafia. To sú najvyšší predstavitelia štátu. Ako je možné, že v pondelok 17.5. o tomto hovorili, to nespochybní nikto, že o tomto hovorili, a nikto z nich nekoná nič, klamu, na dennej báze klamu. Chvála Bohu, niektorí z nich sú takí hlúpi ako Heger, že sa priznajú, keď sa ich na to spýtajú novinári, že čo tam vlastne bolo. Prosím, skončíme s týmto. Ak dnes je nadovšetko jasné, že vo výkone väzby sedia ľudia, ktorí sú obvinení bez dôkazov, že tam sedia ľudia bez dôvodov, že za tým všetkým je tento systém likvidácie opozície, ktorý bol pripravený ako jediná alternatíva, ktorá bola ponúknutá pre verejnosť, musíme s tým definitívne skončiť. Čo teda navrhujeme? Myslíme si, že vláda Slovenskej republiky, potom ako je Matovič napojený na udavačov, akú úlohu zohráva Mikulec, akú úlohu zohrávajú predstavitelia NAKY, ako tu vidíte, spomína sa meno slávneho vyšetrovateľa Čurilu a ďalších, musí byť v tomto okamihu prokuratúrou zastavená. Nesmú v týchto veciach ďalej konať, pokiaľ to nebude vyšetrené. A musí iniciatívu prevziať Národná rada. My sme veľmi správne, hoci sme ešte nemali tieto informácie okolo pravidelného stretávania najväčšieho udavača Slobodníka s Matovičom a nemali sme ďalšie veci, v piatok zvolali mimoriadnu schôdzu Národnej rady. Ako ste videli, naša akčnosť je veľmi vysoká, pretože v podstate do 2 hodín bol návrh podaný do Národnej rady a tá schôdza bude musieť byť budúci týždeň. A my žiadame, aby Heger, ktorý tvrdí, že to stretnutie zvolal, a keďže zodpovedá Národnej rade Slovenskej republiky ako predseda vlády, prišiel do Národnej rady. My z toho nechceme robiť verejný cirkus. A povedali sme, že sme pripravení rokovať v tzv. Utajenom režime Národnej rady, neverejnom režime Národnej rady. Takýto režim Národná rada pozná, pretože keď rokujeme o niektorých správach, tak sa vypnú telefóny, kamery, zvuk, všetko. A chceme, aby nám povedal, čo sa deje. Ak bude klamať, tak potom nemáme inú možnosť len asi zase podávať návrh na jeho odvolanie. Pretože už nemá čo klamať, všetko je vonku. Všetky informácie sa dostali na povrch. Ale oni si myslia, že nejakým vyhováraním sa na dôvernosť stretnutia, že to bola nejaká všeobecná spolupráca, si zachránia svoju kožu. Musia sa stretnúť príslušné výbory. Výbor pre kontrolu činnosti SIS. Už som požiadal Maroša Saloňa, ktorý je nominantom Smeru sociálna demokracia, aby bol absolútne aktívny v tejto veci. Mám na to právo ako predseda politickej strany požiadať. V stredu už tento výbor bude zvolaný. Ja by som dokonca tlačil ešte ďalej. Myslím si, že bude musieť predseda výboru pre kontrolu činnosti SIS sa opakovane stretnúť so šéfom SIS
ktorý poskytol priestory na toto tajné stretnutie. Ďalej si myslím, že by mali zasadnúť výbory, ako je obrana a bezpečnosť, ale tu už začíname hovoriť o rozklade ústavnosti v Slovenskej republike. Toto je téma aj pre ústavnoprávny výbor. Tieto výbory budú musieť konať a musí Národná rada prevzať iniciatívu. Po druhé, generálny prokurátor nemá rád od nás, keď mu dávame nejaké odkazy. On stále hovorí, že nepotrebuje od nás odkazy, vie, čo má robiť. Ak generálny prokurátor vie, čo má robiť a bol na tomto stretnutí, ale sa k nemu nevyjadroval, tak vie, že musí zastaviť činnosť špeciálnej prokuratúry komplet celé. A musí prevziať celú agendu špeciálnej prokuratúry pod krídla generálnej prokuratúry a prokuratúry ako takej. Nech si na to nájde spôsob, aký chce, ale musí to urobiť. Toto je totálne nedôvryhodná osoba a tí páni, ktorí robia pod ním, už ani radšej o nich nebudem hovoriť. Repa, Šurek, Kysel a ďalší a ďalší a ďalší. Celá špeciálna prokurátora je v tomto namočená až po uši, lebo odobrovali to tí prokurátori. Prokurátori totiž dávajú návrh na vzatie do väzby, prokurátori odobrujú obvinenia a došlo k situáciám, že generálny prokurátor rušil obvinenia, ktoré potom podpísali prokurátori, špeciálne prokurátory pre iluzornosť. Samotní obvinení nevedeli, kvôli čomu sa majú brániť a čo majú robiť. Čiže musí generálny prokurátor komplet odstaviť špeciálnu prokuratúru od týchto prípadov. Podľa nás by generálny prokurátor mal zabezpečiť, aby, pretože ide o prípravné konanie, bol okamžite Pčolinský a Kalavský prepustený na slobodu. Ale že okamžite. Lebo tu už nejde o fazulky, tu ide o vládnutie, tu ide o moc v štáte. A tu ide o to, že či títo páni, ktorí to všetko prikrývajú, pôjdu do väzenia alebo nie. Toto sú zločinci. Toto sú zločinci. Ak to tak je, tak potom títo traja ľudia sú ohrození na život. Znovu, odporúčame pánovi Zurianovi, nech komunikuje s orgánmi činnými trestom konanie na diaľku, nech sem nejde. Keď sem príde, okamžite ho zatvoria. Okamžite. A viete, ako dokážu izolovať človeka vo väzbe? Môžu vám o tom mnohí obvinení rozprávať, ktorí dnes sedia vo výkone väzby alebo ktorí vo väzbe boli. A títo dvaja musia ísť von. Pretože nie je žiadny dôvod na väzbu a umlčali ich na objednávku, aby sa o týchto veciach tu nehovorilo. Plus, ako som povedal, tie obvinenia, ktoré voči ním sú, nezodpovedajú ani hrubosti toho zásahu, keď im ráno baranidlami vytlkali dvere. Ešte raz, šéf NAKA, šéf tajnej služby, šéf operatívy, to sú jednoducho veci, ktoré my len veľmi ťažko pochopíme. No a poďalšie, generálny prokurátor musí zobrať na vedomie, že ak k tomuto dochádzalo v prípade nominantov opozície, tak tí ľudia minimálne vo väzbe sú nezákonne. Pretože neexistuje materiálna stránka väzby ako také. Neexistujú dôvody na väzbu. Zase nechcem to preháňať, že poďme všetko rovno zrušiť vrátanie obvinením voči ľuďom. To sa asi ťažko dá takto povedať, ja nie som vyšetrovateľ. Ale ak je toto jasné, že sa ovplyvňovali udavači a že sa im písalo na papier, čo majú hovoriť, aby dostali ľudí, ako je Gašpar, ako je Kováčik a ďalší do väzby, tak to je koniec štátnosti, to je koniec ústavnosti, to je koniec demokracie, to je koniec právneho štátu. Skončili sme, bodka. Toto sú zločinci. Zločinci, aký sme tu už dávno nevideli, preto títo musia ísť na slobodu, musia byť zbavení veci, pretože inak sa nedozvieme pravdu, budú ich tam dusiť vo vlastnej šťave, ako hovädzie meso. A plus musia pustiť na slobodu ľudí, ktorí preukázateľne sú dnes vo výkone väzby z falošných dôvodov. A už potom nech sa obvinenie rieši štandardným spôsobom, pretože nech tí ľudia majú právo sa brániť na slobode. Ako sa môžete brániť, keď ste vo väzbe? 6 týždňov trvá, kým vám príde nejaký list. Si prečítajte rozhovor s pánom Rybárom, ktorý hovoril o pomeroch v väzbe. To je, ako keby ste boli, ja neviem, snáď 17. alebo 16. storočí. Možno, že ešte inkvizícia dávala lepšie podmienky ľuďom, ktorí boli inkvizíciou naháňaní. Nemám k tomu, čo dodať viac, ale to, čo sa udialo za posledný týždeň, nielenže je definitívnou bodkou za našimi vyhláseniami o politické represália, ale definitívne sa teraz ukazuje, že toto sa dostal k moci minulý rok. Nečudujem sa, boli schopní zneužiť vraždu. Zneužili vraždu novinára jeho priateľky 100%. Teraz sa snažili zneužiť nevinných ľudí ich zatváraním na udržanie sa pri moci. Takže prichádza deň, kedy sa otáča kormidlo. A títo ľudia budú veľmi radi. Ja sa nikomu nevyhrážam, mám ďaleko od toho. Ak z tohto vylezú len tým, že nebudú vo funkciách.
Pretože ak sa postupne bude prešetrovať, kto čo robil, kto komu posielal, aké SMS-ky, teraz už hovorím o konkrétnych veciach. Hovorím o konkrétnych SMS-kách, hovorím o konkrétnych dôkazoch. Tak to sú také zneužívačky, ktorých výsledkom je to, že niekto je rok vo väzbe. A to už nie je žiadna zábava. Ak má byť výsledkom nejakého komplotu, že sa napíše škaredý článok, v poriadku, to sa bežne deje. Ale ak je aj výsledkom komplotu to, že nevinní ľudia sedia vo väzbe, len preto, aby si súčasná vládna koalícia udržiavala akú takú podporu verejnosti, to je mimo rámca akéhokoľvek porozumenia. Zvažujeme vo vedení Smeru, že tento týždeň zvoláme veľvyslancov Európskej únie. Zvoláme ich na stretnutie, či prídu veľvyslanci, alebo prídu nejakých predstavitelia ambasád, je nám v podstate jedno. Aj v prípade, že neprídu, to bude dôkazom niečoho. Aj to niečo ukáže, že kto tu komu fandí a kto čo tu podporuje, my to urobíme. A ja sa domnievam, že treba predstaviteľom krajín Európskej únie tu doma, nie v zahraničí, tu doma, v domácej kuchyni povedať, že tak priatelia, toto je tá demokratická veľká zmena, ktorá došla v marci 2020 k moci. Toto je, dámy a páni, na totálny odchod a demisiu vlády. Už ale čo očakávate samozrejme od ľudí, ktorí momentálne sú vo výkone moci. Toľko, je to strašné. Je to hrozné. A ja sa domnievam, že deň za dňom budú prichádzať ďalšie informácie, ktoré budú potvrdzovať túto verziu, ktorá tu dnes je a ktorú dnes v podstate nikto ani nepopiera. Kolár povedal, že išlo o to. A hovoril, že tu už aj ďalší to pripúšťajú, že toto je problém, ktorý sa dnes momentálne na Slovensku rieši. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán predseda. Nech sa páči, Televízia Teatri. Dobrý deň, Patrik Jager, Teatri. Pán Fico, myslíte si, že na tej mimoriadnej schôdzi sa dozviete pravdu a prípadne potom, ako budete s tými informáciami narábať? Ďakujem. Zapriekli sa v súvislosti s týmto stretnutím v tom, že niektorí tvrdia, že nemôžu o tom hovoriť, lebo to bolo v režime dôverné. Iní tvrdia, že to bolo normálne stretnutie. Jeden hovorí, že sa bavili o spolupráci, ďalší hovorí, že sa bavili o podrobnostiach spravodajských informácií. Ak bude neverejná schôdza, my sme dali také uznesenie, na základe ktorého žiadame Národnú radu, aby okamžite zavolala predsedu vlády, ktorý zodpovedá Národnej rade a na neverejnej schôdzi informoval o obsahu, priebehu a výsledkoch tohto stretnutia. Ak tú schôdzu otvoria, čo ja v tomto okamihu neviem potvrdiť, ale skôr mi neotvoria, sa budú báť do toho ísť, musel by Heger písať, musel by niečo povedať. A nemôže nás odbiť troma vetami typu, že to bolo štandardné stretnutie, ktoré budú aj ďalej. Odkedy sa štandardne v pivnici, v tajnej službe, v tajnom režime stretávajú takíto vysokí štátni predstavitelia? A čo to je za úroveň, že sa stretne prezidentka Slovenskej republiky, hlava štátu, so šéfom inšpekcie ministerstva vnútra? Tak snáď ma nebudú presviedčať, že prezidentka nemá čo robiť, má do starosti so svojím fotografovaním, že si našla čas na to, aby prišla do pivnice Slovenskej informačnej služby sa stretnúť so šéfom inšpekcie ministerstva vnútra. To mi akože chce povedať, že rozprávali sme sa o spolupráci. O akej spolupráci? Preto my budeme pripravení na predsedu vlády, budeme mu klásť otázky. Môže sa Heger vyhovárať na nejakú dôvernosť, alebo neviem, čo všetko bude chcieť povedať. Je dnes zrejmé, že podstatou stretnutia bolo ovplyvňovanie udavačov. Pokiaľ schôdzu nezvolajú, bude to len ďalšie priznanie toho, že majú jeden obrovský problém. Nemali sme čo iné urobiť, pán redaktor. Čo mám ísť urobiť, ako to robili oni mne, že zoberiem 35 autobusov ľudí a budem kričať a búchať na dvere Kolíkovej? Máme ísť v Matovičovi pred dom? Máme ísť, ja neviem, špeciálnemu prokurátorovi tu v Bratislave robiť brajgle pred jeho bývanie? My používame spôsoby, ktoré sú legálne a legitímne. A to je schôdza Národnej rady. Sme opozičná politická strana, povedali sme, že budeme robiť poriadnu opozičnú politiku. My nie sme, ako som to povedal tisíckrát, žiadna želatina. My nie sme politické trasolítky. My sme si niečo v politike prežili. A toto ma už uráža. Aj mňa osobne ma to uráža, pretože mnohých tých ľudí, ktorí dnes sedia vo väzbe, nevinne osobne poznám. A viem, ako tam trpia, pretože presne to ten Rybár povedal. To je mučiaci nástroj táto väzba. Hovorím to v máji v roku 2021. Keby som to povedal v máji 1722, tak možno by sa nikto nečudoval, ale hovorím o máji 2021 a konštatujeme, že väzba je mučiaci nástroj.
musia fungovať výbory. A ja očakávam od generálneho prokurátora, že bude niečo robiť, pretože už konal. On, ako som pripomenul, niektoré obvinenia už zrušil kvôli akejsi iluzornosti alebo fiktívnosti, tam neboli žiadne dôkazy. A nemôže to takto nechať. Všimnite si, ako ten špeciálny prokurátor stráži svojich ľudí. Máte napríklad Kysela, ktorý bude druhýkrát disciplinárne stíhaný za hrubé porušovanie svojich povinností, tak on to chcel vybaviť, Lipšic s tým Kyselom pohovorom. Teraz to však chytil do rúk Žilinka a už ho chce disciplinárne stíhať. Máme tam slávneho doktora Repu, na ktorého bolo podanie, oficiálne podanie, že sa vyhráža obvinenému Kučerkovi. Kučerka je tam, kde ho chcel mať Repa, a Repa je dnes najvyšší predstaviteľ štátnej prokuratúry v boji proti ekonomickej kriminalite. Tak sa to dneska robí. Špeciálna prokuratúra úplne stratila. Dokonca si myslím, že ak bude niekedy úvaha o tom, že špeciálna prokuratúra sa musí vrátiť opäť na generálnu prokuratúru ako jedna sekcia, tak za to bude zodpovedať tento pán Lipšic a ľudia, ktorí mu tak slúžia, ako mu slúžia. Vildová RTVS, hovoríte, že je zrejme, že témou stretnutia bolo ovplyvňovanie udavačov. Odkiaľ ste si taký istý, keďže nikto zo zástupcov opozície na tom stretnutí nebol a konalo sa to v budove SIS, ktorá lebo vieme, vieme, že Kalavský vystupoval už pred tým stretnutím a vypovedal k týmto témam. A Pčolinský podával trestné oznámenie v tejto veci a spustil vojnu medzi policajtami. A Zurian mal veľmi vážne vyjadrenia, pokiaľ išlo náka o ďalších. Toto je všetko vo vzduchu už niekoľko týždňov. A keďže došlo k zatknutiu a zadržaniu a potom aj vzatiu do väzby Pčolinského a došiel útok na Kalavského a Zuriana, tak si to veľmi rýchlo pospájate všetko a viete, že o čom bolo to stretnutie. No o čom tak asi bolo, mi povedzte. O čom inom mohlo byť? Veď potvrdil, dnes to Kolár predsa potvrdil. Nepovedal konkrétnosti, ale povedal, že to bolo vážne stretnutie. A je vážne stretnutie, že sa bavia o spolupráci, orgány činné trestnom konaní. Tak nám to vyvráťte. To je presne zase, ako odo mňa niekto chce, aby som preukázal, že či som bol verný manželke. Viete, teraz hovorím teórie, čo sú to za nezmysly? Ako sa to, tak nám to vyvráte. My hovoríme toto, toto je naša verzia. Tak nám povedzte nejakú inú verziu. Čo tam robili? Boli na káve? Pivnici v Siske? Len tak? 17. mája z ničoho nič? Aký to vyvolalo povyk? Prečo pre Boha Zurianovi vykopli ráno dvere po 5. hodine? A prečo teda Zurian není doma? Prečo Kalavského šéfa operatívy, keď práve o operatíve sa hovorilo, že mala na pokyn vyšetrovateľov pripravovať udavačov? Prečo sedí Pčolinský vo väzbe? Ja s týmito ľuďmi nemám nič spoločné. Absolútne nič s nimi nemám. Ale vám garantujem, že Pčolinský je nezákonne vo väzbe, bez dôvodov. Kalavský bol bezdôvodne zadržaný a Zúria nech je tam, kde je radšej. Nechodí domov. Ak si myslí, že sa nad ním niekto zľutuje z týchto zločincov, čo sú tu hore nad ním, tak sa veľmi mýli. Toto je naša verzia. Nech nám dajú inú verziu. Nech príde Hegera, nech nás skúsi presvedčiť, že sa naozaj bavili o spolupráci orgánov boji proti, ja neviem, marihuane, alebo nejaké zločiny v cestnej doprave. Tak mu učí. A ešte sa hovorí, šéf inšpekcie bol nastúpený. Toto je náš, my tiež máme nejaké informácie. Prečo napríklad toto informácia o tom Matovičovi a Slobodníkovi v podstate je vonku, ja neviem, 3 mesiace. Prečo ste nikto neinformovali o tom? Že Matovič priznal na výsluchu, že sa osobne poznal so Slobodníkom a že sa s ním pravidelne stretával. No lebo tu, niektorí to chránite. Lebo si neviete predstaviť, že takto môže dopadnúť jedna vláda. Vláda zmeny. Veľká vláda. Vláda hlupákov predovšetkým a nie zmeny, ktorá sem prišla. Je vašou povinnosťou, a teraz vás vyzývam, informujte ľudí o tom, čo sa v tomto štáte deje. Ja si myslím, že Rybár je dobrým príkladom zneužívania väzby na to, aby sme sa s ľuďmi pohrali a keď tí ľudia povychádzajú z väzby, tak vám porozprávajú iné príbehy. Vám budú stáť vlasy dúbkom, keď to budete počúvať. Ale ja to radšej nechám na nich a nie na mňa. A ešte doplňujúco, spomínali ste, že existujú nejaké konkrétne SMS správy. Máte nejaké aj dôkazy, alebo tiež je to len nejaké vaše Pani redaktorka, vy ste naozaj, vy ste úžasná. Tu sa stretne desina ľudí. Tu vypovedajú ľudia. Všetci priznávajú, že ide o toto a vy odo mňa pýtate dôkazy. Ja prestávam tomu rozumieť. Ako, viete, to je neuveriteľné. To rovno sa ma spýtajte, či náhodou neviem, keď tvrdím, že ja stále tvrdím, že doteraz nevieme, ako to bolo s tou vraždou Kuciaka a jeho novinárky. No tak sa ma teraz pýtajte, že však Fico, vy o tom niečo viete, tak asi nám niečo o tom povedzte. Pani redaktorka,
Ja som opozičný politik a mojou povinnosťou o týchto veciach hovorí. Povedzte mi, v čom som tu klamal. Klamal som v zadržaní týchto ľudí? Klamal som v tom, že Matovič sa poznal so Slobodníkom a s Makom? Klamal som v tom, že Zúrian hovoril o tom, že 20 miliónov slúbil Matovič na prechod Maka do Slovenskej informačnej služby? Klamal som v tom, že nepoznám ani jedného z týchto troch ľudí? Klamal som o tomto stretnutí? Klamal som o tom, že je tu táto informácia, ktorá potvrdzuje, že ovplyvňovali udavačov? V čom som klamal? Ja kladiem otázky, ja som nič neurobil, zvolali sme schôdzu Národnej rady a chceme vedieť, čo bolo výsledkom rokovania o tomto probléme, lebo toto bol problém. To nepoprie nikto dnes. Tak skúste sa spýtať ešte raz Borisa Kolára, či to bolo o probléme udavačov. On vám na to niečo musí povedať. Veď to potvrdil dnes. Povedal, že to bola jednoducho situácia, ktorá je veľmi vážna. Veľmi vážna. Dokonca mnohí hovoria, že vládna koalícia je opäť na nejakom stupienku, kde sú 3 cm do toho, aby tá vláda sa znovu rozpadla. Prečo? Čo mám je? Vy stále dajte dôkazy. Čak ja nie som vyšetrovateľ. Ja reagujem. Vy ste povedali, že existujú konkrétne SMS-ky. A ja áno, reagujem, my na to, my tvrdíme, že tu boli výpovede ľudí a že aj tu si ukazovali veci. Na tomto stretnutí toho 17. mája. Ostatné, choďte za nimi. Čo odo mňa vy stále chcete? Ja som opozičný politik, ktorý upozorňuje na vážne problémy v tomto štáte. Ja si myslím, že som vám povedal podstatne viac, ako som možno aj mal. Som si ešte niektoré veci mohol nechať aj pre seba. Takže, čiže keď my teraz nepredložíme fotografie a dôkazy a všetko, čo sa dialo, tak sa nič nestalo podľa vás. Hej, takto to teraz vyzerá, čo tu nastavujete. Kto čo z tohto poprel? Nikto. Z tejto verzie, ktorú my kladieme. A znovu pripomínam, sú ohrození títo ľudia traja. A preto ich musí generálny prokurátor pustiť na slobodu. Pretože ohrozujú vládnutie celej tejto bandičky, ktorá dnes vo vláde je. A prekvapuje ma Čaputová, ako klamala o tomto stretnutí. Prekvapuje ma. Prezidentka je prvá, ktorá by mala povedať, máme problém, že prezidentka neorganizovala prípravu udavačov. Prečo prekrýva toto všetko? No, lebo vždy stála na strane vládnej koalície, vždy. A do poslednej bodky bude robiť všetko preto, aby táto vládna koalícia vydržala. Robíme robotu, ktorú si robiť máme a budeme robiť ďalej. Dobrý deň, pán Fico. Nie celkom logicky rozumiem, ak hovoríte, že je tam pán Pčolinský medzi tými poškodenými. Je to známe, že je to blízky priateľ pána Kolára. Prečo tam bol pozvaný pán Kolár? Prečo tam bola pozvaná pani prezidentka? Prečo takéto veci? Lebo táto teória, ak máme veriť vaše teórie, tak naozaj stačilo, aby sa tam stretli vládni predstavitelia, povedzme pán Lipšic, pán Heger, a nemuseli tam volať pani prezidentku, pána Kolára, ktorý je určite zaujatý, aby pán Čolinský sa dostal von. No lebo ak je pravda, že stretnutie zvolával Heger, Heger sa vyplašil podľa mňa. Je vyplašený ako taký polný zajac a nevie, čo má robiť. Tak si myslel, že najlepšie riešenie bude, keď všetkých dá dohromady. Ale mu tam všetci na to naleteli, ako to má absolútnu logiku. Je mu dobre padlo Hegerovi, že mu tam došla aj prezidentka, aj Kolár, aj ďalší, lebo dnes môže povedať, že ja som o tom rozprával s troma najvyššími ústavnými činiteľmi a s ďalšími ľuďmi. Jasné, že tam nemali čo robiť. Keď hovorili, že to je o spolupráci, prečo tam nebol šéf výboru Národnej rady pre kontrolu činnosti SIS? Čo tam robili politickí predstavitelia? Máte pravdu, to sa mal stretnúť, podľa mňa generálny prokurátor, mal sa stretnúť so šéfom NAKY a povedať si, máme vážny problém, poďme sa o tom baviť. Ale ak sa bavili o tom, čo je dnes predmetom diskusie, tak Slovensko má vážny problém. Pán Fico, dobrý deň, Livia Černínska, Pravda. Vráťme sa prosím vás tej schôdzi. Ak by schôdza bola by v utajenom režime, dajme tomu príde Heger, niečo povie, čo potom? V utajenom režime preto, lebo tvrdia viacerí z tohto stretnutia, že to stretnutie malo mať dôverný charakter, môže v utajenom režime nám poskytnúť rámec stretnutia. Čo bolo, nemusí hovoriť o detailoch, ale musí povedať, o čom to stretnutie bolo. On zodpovedá Národnej rade Slovenskej republiky. A dnes toto tu čítame a pozeráme, veď v Českej republike, keď sa na to pozerajú dnes rôzni bezpečnostní analytici a ďalší, sa chytajú za hlavu, hovoria, toto sú gestapácké maniere, čo na Slovensku sa momentálne dejú. Čiže my očakávame od predsedu vlády, že príde a bude informovať nadradený orgán, lebo Národná rada je nadriadený orgán, alebo nadradený orgán vláde Slovenskej republiky. A je na ňom čo urobí? Veď on má šancu, veď v podstate mimoriadna schôdza Národnej rady je podaná pomocná ruka Hegerovi. Nebol to Heger, kto sa stretával so Slobodníkom a s Makom. Ale bol to Matovič. Matovič tam nebol, vidíte. To tiež niečo naznačuje, že prečo tam Matovič nebol. Pretože vedeli, že celý ten problém
tu niekde vznikol, pretože Matovič postavil celú svoju kariéru opozičnú na bezbrehom obviňovaní každého a kohokoľvek, vrátane mojich, neviem, 750 miliónov dolárov v Berizie, či koľko to tam mám. Keby som mal toľko peňazí, tak to už dávno nie som. A si užívam niekde tie peniaze. To sú takéto nezmysly. Na tomto celom si postavil svoju kariéru, došiel do vlády a vedel, že tieto blbosti, ktoré narozprával a doobiňoval všetkých, môže realizovať len vtedy, ak zmanipuluje komplet celý trestný systém. A v podstate sa im to dohromady všetkým podarilo. Ten systém je zmanipulovaný. Je nefunkčný, je nedemokratický. Môže si Heger vybrať. Či využije schôdzu ako pomoc a urobí určité kroky, pretože zatiaľ mám pocit, že Slovensko nemá predsedu vlády. Predseda vlády sa dostal do polohy Kolombovej manželky. Je nejaký predseda vlády, ale nič. Všade len Matovič, Kolár, teraz je Sulík samozrejme v hre. Remišova si rozbíja stranu v priamom prenose. To tu ešte dávno tiež nebolo. Preto ja si myslím, že Heger bude mať šancu, veľkú šancu prijať naše pozvanie. A on by mal podľa mňa povedať dnes predsedovi parlamentu: pán predseda, zvolajte tú schôdzu, schválite program, ja tam prídem a tým poslancom niečo poviem. Prečo to nechcú utišiť? Prečo to nechajú žiť takúto tému? Možno je nás otázka, prečo to teda nechajú takto žiť? Čo si myslia, že keď sú niekde už dané dôkazy, je to zaregistrované, je to niekde zaevidované, že vyhorí podateľňa, alebo že sa, ako sa to niekedy robí, že príde povodenia, sa zaleje pivnica s účtovníctvom, alebo sa to stratí ako pri Matovičovi, ktorý to schoval babke na povale? To nie je tak jednoduché už teraz. Tí ľudia, ktorí možno v roku 2020 a boli takí, ja ich hovorím, že angažovaní policajti a prokurátori a sudcovia, ktorí by v mene kariéry robili čokoľvek na svete, že oni vnímajú realitu. Oni vidia, že táto vláda končí. Že to je, vy vidíte, že táto vláda končí. Na to sa nepotrebujete vysokú školu. To je otázka len a len času. Nič iné. Času. A buď to padne teda na tom, že sa nedohodnú na nejaké téme, ako je rozpočet, alebo to padne na takomto, ja som to pomenul, jadrovom reaktore, alebo to padne na nejakom referende, ale to nemá šancu na 4 roky. To je nemožné. Myslím si, že oni nechcú 4 roky byť spolu, pretože to by pre nich znamenalo totálnu katastrofu. Po každej tlačovej konferencie, ktoré urobia, im ide podpora prudko dole. Tak budú toľko robiť tlačové konferencie, že nakoniec nebudú. A to je cesta, ako sa vylikvidovať, ale to už je na ich úplnosti. Druhá možnosť je, že schôdza ani nebude. Budete potom teda žiadať Hegerové odvolanie, prípadne odvolanie ministra? No ak Heger nepríde vysvetliť takúto vážnu vec, takéto vážne obvinenia, že dochádzalo k tomu ovplyvňovaniu udavačov, tak si budeme musieť sadnúť a povedať si opozícii, že či ideme na celú vládu. Asi iná možnosť nebude. My zajtra ráno ešte budeme sledovať, ako sa zo svojou domácou úlohou vysporiadal minister zdravotníctva s tými certifikátmi. Ono to zase vyzerá tak, že budeme chodiť do zahraničia s takými A4-kami, ktoré budú poprekladané na 11-krát, tak to budem vykladať tam na tom niekde v hraničnom prechode. Ale dobre, ak niečo urobili, čo umožní našim ľuďom cestovať, tak budeme veľmi radi. Ale myslím si, že potom musí padnúť rozhodnutie na odvolanie. Pravdepodobne sa pôjde cestou najskôr, ale šéfa Olana. Lebo tam je to zlo. On je duševne chorý. Viete, a keď je niekto už mimo reality, duševne chorý blázon, tak je schopný takýchto vecí, lebo on si myslel, že to jediného udrží nad vodou. Ale Olano je definitívne na ceste odchodu do minulosti, ako celá politická strana. Ďakujeme pekne. Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne a peknú nedeľu ešte. Ďakujem.